Ahoj. Dobré ráno, pán doktor, čo to bude? Dobré, máte čaj? Jasné, aký si dáte? Dobré ráno. Dobré ráno. Aký máte? Čierny, ovocný, zelený, kamilkový, zázvorový, šipkový, metový. Hm? Aha. A kávu máte? Jasné, preso? Cappuccino, latte, dopio, flat white. No tak bude to, kolega, nemáte na to celý deň. Ano. Či čo, ani tu kávu si už poriadne neviete vybrať? Poprosím, espresso. S mlékom bez? Ježišmarja, ako vy vôbec takto môžete žiť? Tak to nerozhodne. Poprosím. Veď vám, keby ponúkli, že strávite noc krásnou ženou alebo prespíte s prasaťom na hnoji, vy snáď aj zabáhate, ne? Ako prosím? Ako môžete byť takto lekár? Včera ste týmto svojim nerozhodným správaním ohrozili pacientku. Schopte sa. Máte týždeň a nie o deň viac. A už si konečne vyberte tú pondiatú kávu. Poprosím. Takže jedno presko s mlékom a bez cukru. V poriadku? Dobre. Euro 20, vás poprosím. Budete taký láskaví a oznámite nám svoje rozhodnutie ešte dnes, alebo to bude až zajtra? Čo? Prepačte, ale u nás sa dá iba v hotovosti. Aha. Alebo vám to napíšem. Zaplatíte to neskôr. Nie, ďakujem, nič. No jasné.